3D Sily, Segra, ďakujem ti za nomináciu. A toto je mojich skromných 16 bars na Hot 16 Challenge 2. Tak poďme na to. Zdraví vás Big S, po rokoch zas naspak, zas raz na mic, nablekať pár punchline. 4 roky dozadu zmizol v zime ako rasta, v čase keď mňa ramba čakala najťažšia práca. A dnes to ide horšie z hlavy a naozaj mám strach, či už živím a práca, či vážne stačí pár bars, pár hlav, aby sa ľudia složili na zázrak. Ja pýtam sa, v akých hlavách kurva má chlap právo zmlátiť dieťa, ženu, tváriť sa, že zásah na tvár toho, čo ma chráni, je vlastne iba láska. Jak páska cez oči to prehľadá aj náš štát, náš šak, hlavne nech sa nenarodí pangár. Covid kletke zavretá s hovadom, peste letajú, aj keď nie je pod parou. Hádka začína pohľadom, žena uteč pod NATO, kým tvoje telo neťahá v noci poza dom. A keďže tento challenge vznikol na podporu boja s covidom, tak ja by som chcel podporiť organizácie, ktoré pomáhajú týraní žena, lebo na tej sa zabúda aj bez covidu. A linky na podporu týchto organizácií nájdete v popise tohto videa. A moja nominácia patrí malému cynikovi. Jakub, veľmi sa teším na tvoje prevedenie. A I nominate Ari Lau, Mom and Crazy, What is this challenge, you find it, subscribe under this video. You have 72 hours. Bye.